200 korún má všetko kúpené. A ja sa o nič nestaram. Lebo ja som kokot. Príde sem, hneď ťa zabijem nožom. Prídete, ťa zabijem! Vy šivári, šivaví, vyjebaní. Špiny vyjebané, skurvené. Nož, kravy dostanete. Jebe ja vášho Boha tam najebaného, skurveného. Ja starý kokot. Ja raz sedím najebaný, nie že jebnem, kaču jebnem, a ja ho zabijem nožom. Špinu vyjebanú, špina. Normálne som pričom, som nepovedal ani slovo. A pozri, raz ti bude do mňa jebať. A krčme, kto ti dal 200 korún tedy? Ja, kedy si to ti to A 12 po 100. Ale to dobre. A ja som zaplatila to, nie? 8 kilová kurva, špinavá, čierna. Hrbatá, špinka. Čo robia ti blázni? Čo vám jebe? Jebe ja vášho Boha. Kurva, vy zhoríte do rana. Zredopadnujte svine. A že on nevie rozdrapiť, volaj. Roztrhnúť, alebo auto zabiť, alebo pijú mater, kurva. Na teba je škoda aj náboj. Teba len sekerov ti pohľavím. No toto musím povedať, pozri, on sa najebe a Marička robí. Ja nožom zabijem. Boli, čo by povedať, čo to